Zmiznutie mladého muža z ropných polí v Severnej Dakote. Netušili sme, že sa to takto zvrtne. Odhalí celú sieť nečakaných podvodníkov. Boli ako Kena Barbie ropných polí. Mohla to byť zbytočná námaha, ale mohlo ma to aj priviesť priamo k vrahovi. Ktorých skazené ambície? Vyzerám kvôli tebe ako idiot! Bol ako monštrum a zničil kohokoľvek, aby získal, čo chcel. Za sebou zanechajú krvavé stopy. Ľahni si na zem! Prosím, nie! Vôbec nezaváhal, keď mu potriasol rukou, pozrel sa mu do očí a zavraždil ho. Všedný zločin, ktorý vedie k neuveriteľným hrôzam a vypustí zlo z Pandorinej skrinky. Pandorina skrinka. Nespútané zlo. V decembri 2012 agent Derek Trudell z Ministerstva pre vnútornú bezpečnosť v Severnej Dakote začal spolupracovať s agentom Stevom Guttnechtom z kriminálneho vyšetrovacieho úradu, aby mu pomohol s odloženým prípadom zmiznutia. Myslel som si, že bude dobré, ak sa na prípad pozrie niekto iný s inou perspektívou. Porozprávaj mi o prípade. Christopher Clark zmizol z Watford City pred 10 mesiacmi. Čo sa stalo? 22. februára 2012 sa 29-ročný Christopher, známy ako Casey, zastavil v kancelárii svojho zamestnávateľa prvnež odišiel na dvojtýždňovú dovolenku. Ahoj. Ahoj. Tešíš sa na dovolenku? Áno, veľmi. Som rád, že som ťa zastihol. James Henriksson bol Caseyho šéfom a majiteľom firmy Blackstone Trucking, ktorá prevážala ropu a vodu z ťažísk zemného plynu. Ďakujem, že si mi dal voľno. Casey bol veľmi oddaný zamestnanec. Neprestajne pracoval. Priveľa pracuješ, potrebuješ si oddychnúť. Casey musel ešte pred odchodom odovzdať firemnú kreditnú kartu Sáre Krevelingovej, Henriksonovej manželke. Pracovala v kancelárii a venovala sa účtovníctvu a faktúram. Prosím. Výborne. Uvidíme sa o pár týždňov. Zabav sa. Odovzdal kreditnú kartu a potom ho už nikto nikdy nevidel. O niekoľko týždňov Caseyho domáci nahlásil, že je nezvestný. Keď prestal posielať nájomné, jeho domáci to nahlásil na miestne policajné oddelenie. Polícia spolu s Caseyho príbuznými a kamarátmi začala pátrať, ale neúspešne. O 3 mesiace neskôr polícia našla Caseyho auto. Bolo opustené v meste Williston, ktoré sa nachádza asi hodinu od Watford City, kde Casey býval a pracoval. Vykonali prehliadku a nenašli žiadne dôkazy DNA ani otlačky prstov. Ako je to možné? Niekto celé auto vyčistil. Vyšetrovatelia z policajného oddelenia vo Willistone to nezvládli a nemali dosť prostriedkov. Detektív teda požiadal agenta Guttnechta o pomoc s prípadom. Guttnecht vysvetlil, že keď v aute nenašli dôkazy, preveril si všetkých, ktorí mali s nezvestným blízky vzťah. Preveril som si Jamesa Henriksona, Caseyho šéfa, pretože ho ako posledný videl nažive. Ukázalo sa, že James Henriksson nebol len Caseyho šéfom. Casey Clark bol Jamesov starý kamarát. Spoznali sa na pretekoch motocyklov a už viac než 10 rokov boli kamarátmi. James bol dôvodom, prečo sa Casey presťahoval z Texasu do Severnej Dakoty. 32-ročný James Henriksson založil firmu Blackstone Trucking v roku 2011, lebo chcel zarobiť na období najväčšieho nárastu v ropnom priemysle za posledných 40 rokov. Bolo to ako zlatá horúčka, ale s ropou. Ekonomika zrazu explodovala. Potrebujem tvoju pomoc. S čím? James potreboval, aby Casey riadil šoférov a postaral sa o to, aby v jeho novej firme všetko fungovalo na čas. Bude to pre teba dokonalá práca. Casey Clark bol veľmi spoločenský a sympatický. Všetci ho mali radi. Koľko mi budeš platiť? Budeš si žiť dobre. Agent Guttnecht vypočul Jamesa Henriksona. Opýtal sa ho, kde sa Casey naposledy zdržiaval. Casey pre vás pracoval však. Áno, poznáme sa celé roky.
Hendrickson sa vyjadril, že naposledy Casey ho videl, keď v kancelárii odovzdal kreditnú kartu. Prečo ste nenahlásili, že je nezvestný? Casey to robí veľmi často, ale nič nejde. V čase nárastu ropného priemyslu nebolo zvláštne, ak ľudia odpracovali množstvo hodín a zarobili veľa peňazí, ale neušetrili veľa. Mali vysoké životné náklady a v severnej Dakote je v zime náročné podnebie. Nebolo teda zvláštne, ak niekto len tak odišiel. James sa vyjadril, že to bolo pre Caseyho zvykom. Keď mal nejaké problémy, jednoducho odišiel z mesta a nikomu nepovedal, kde je. Overil si jeho minulosť? Áno, má dlhý záznam. James mal dlhoročnú históriu zločineckej aktivity, od pestovania marihuany až po domáce násilie. Bez dôkazov o tom, že došlo k zločinu, Guttnacht nemohol Caseyho zmiznutie nejako spojiť s Henriksonom. Vyšetrovanie začalo stagnovať, takže požiadalo pomoc Turnella. Povrávalo sa, že Henriksson distribuoval falošné narkotika na predpis. Takéto pašovanie narkotík spadalo pod jurisdikciu ministerstva pre vnútornú bezpečnosť. Určite nám pomôžeš. Viac hlav, viac rozumu. Uvidíme, čo sa mi podarí nájsť. Agent Trudell sa pustil do práce a preskúmal Henriksonove záznamy v nádeji, že niečo nájde. Potom asi rok po Caseyho zmiznutí agenta Trudella nečakane navštívil Jed McClure, podnikateľ zo Chicaga. Počul som, že vyšetrujete zmiznutie Caseyho Clarka. Áno, máte nejaké informácie o Casey? Neviem, kde je, ale mám isté informácie o Jamesovi Henriksonovi a firme Blackstone, ktoré by vám mohli pomôcť. Jed tvrdil, že ho s Jamesom pred 2 rokmi zoznámil spoločný kamarát, aby sa porozprávali o podnikateľskej príležitosti. Rád ťa konečne spoznávam, Jed. Vítaj v Severnej Dakote. Ďakujem, už sa teším na to, čo tu robíte. James Henriksson na ňo hneď od začiatku spravil dobrý dojem. Dokázal úsmevom rozžiariť celú miestnosť. Toto je moja manželka Sara, moja lepšia polovička. Teší ma. Aj mňa. James a Sara boli ako Ken a Barbie na ropnom poli, boli krásni. Jeda však zaujalo viac než len ich skvelý vzhľad. Dúfam, že si pripravený s nami zarobiť. James hľadal investičného partnera, s ktorým by mohol založiť prepravnú spoločnosť na prekvitajúcich ropných poliach. Ropné spoločnosti potrebujú, aby niekto odvážal odpad a vozil im vodu. Je tu viac práce, než si dokážeš predstaviť. Jed sa nechal presvedčiť a poskytol mu kapitál. Tak vznikla firma Blackstone Trucking. Postaram sa o to, aby si zbohatol. Henriksson do 6 mesiacov splnil svoj cieľ. Naše kamióny mali priemerný zisk $30,000 mesačne. Máme vynikajúce správy, povedz mu to, Sara. Keď ukončíme 6. mesiac, budeme mať čistý zisk $500,000. $500,000? Podarilo sa nám to, Jed. Na zdravie. Zdalo sa, že James Henriksson mal naozaj všetko, čo chcel. Jamesovi Henriksonovi to však nestačilo. Myslím si, že James okráda svojich investorov a zamestnancov. Na jar roku 2012 som ho začal podozrievať z podvodu. Prečo si to myslíte? Správy, ktoré dostávam, nedávajú zmysel. Máme napríklad 3 kamióny, ktoré mali rovnaké náklady na palivo a dokonca až na posledný cent. To sa jednoducho nestáva. Skúsili ste zistiť, o čo ide? Áno. Vyhľadal som informácie v obchodnom registri. Našiel som 6 firiem v Severnej Dakote, ktoré sú registrované na meno Sary Krevelingovej. Tieto firmy pracovali pre firmu Blackstone. Platili sme im za to, aby pre nás vykonávali prácu. James v skutočnosti prevádzal náš zisk do týchto firiem a nechával si naše peniaze. Najprv sa zdalo, že len falšuje čísla a necháva si trochu peňazí navyše. Potom to však prerástlo na 100 000 a neskôr $1,000,000, ktoré ukradol. Jednoducho boli preč. Keď som prišiel o živobytie, musel som sa pozrieť svojej dcére do očí a povedať jej, že si nemôžeme dovoliť kúpiť jej nové topánky a bude musieť nosiť do školy topánky zo second handu, bol som z toho zničený. Nemohol som sa len tak prizerať a nič nerobiť. Ďakujem za informácie, Jed. Uisťujem vás, že si Jamesa Henriksona preveríme.
Agent Trudell začal rozmýšľať, či malo zmiznutie Caseyho Clarka niečo spoločné s Henriksonovým údajným podvodom. Vyšetrovanie finančných zločinov je pracné a časovo náročné. Postupovali sme veľmi pomaly. Trudell bol celé mesiace zahrabaný vo finančných dokumentoch firmy Blackstone, ale potom mu zrazu niekto zavolal. Agent Trudell. Tu je detektív Warbridge z oddelenia vražd v Spokane. Počuli ste už o mužovi menom James Henriksson? Inka. Nespútané zlo. Agent ministerstva vnútornej bezpečnosti Derek Trudell vyšetroval prípad nezvestného Caseyho Clarka. Detektív Mark Burbridge z oddelenia vražd v Spokane v štáte Washington potreboval informácie o Jamesovi Henriksonovi, ktorý ako posledný videl Caseyho nažive. Preverovali sme si pána Henriksona a našli sme prípad Caseyho Clarka. Počul som, že na ňom pracujete. Áno. O čo ide? Porozprával som sa s agentom Trudellom, bol presvedčený, že Henriksson mal niečo spoločné so zmiznutím Christophera Clarka, ale nemohol to nejako dokázať. Myslíme si, že pán Henriksson bol tu v Spokane zapletený do vraždy. Detektív sa vyjadril, že 15. decembra 2013, teda takmer 2 roky od Caseyho zmiznutia, spolu s detektívom Brianom Cestníkom zo Spokaneu zareagoval na prípad muža, ktorého zastrelil vlamač. Netušil som, do čoho sa púšťam. Vyzerá to tak, že utrpel niekoľko strelných rán. Doug Carlyle mal približne 60 rokov a bol rodinne založený. Mal niekoľko detí a vnúčat a väčšinu života bol podnikateľom. Čo tu máme? Zatiaľ 5 nábojníc. Vyzerá to ako kaliber 45. Jednou z prvých teórií bolo, že išlo o prerušené vlámanie. Stav domu Carlyleovcov však svedčil o opaku. Zdalo sa, že nič neukradli ani nepoškodili. Pán Carlyle ešte stále mal pri sebe peňaženku a peniaze v peňaženke aj vo vrecku. Dokončíš to, kým sa porozprávam s jeho manželkou? Áno, postaram sa o to a potom preskúmame celé miesto činu. Prehliadka domu zaviedla vyšetrovateľov cez zadnú záhradu až k skrytej bráne, kde našli potenciálny dôkaz. Počkaj! Čo to je? Na zemi ležala kožená rukavica. Zaujalo nás to, pretože v ten večer pršalo. Zem je mokrá, ale rukavica suchá. Musí tu byť veľmi krátko. Mali sme podozrenie, že spadla podozrivá. Vtedy sme nevedeli, či to s tým malo niečo spoločné alebo nie, ale predpokladali sme, že páchateľ ušiel. Zdalo sa nám to podozrivé. Zabali ju a nechajú preveriť. Isté. Kým detektív Cestnik spracoval miesto činu, hlavný detektív Mark Burbridge vypočul manželku obete a očitú svedkyňu vraždy Albertu Carlyleovu. Pani Carlyleová, úprimnú sústrasť. Môžete mi povedať, čo sa tu dnes udialo? Smútiaca vdova bola v šoku a nedokázala si usporiadať myšlienky. Doug a Alberta boli manželmi už veľmi dlho. Ich deti aj vnúčatá ich mali veľmi radi, spravili by pre nich všetko. Keď ju vyšetrovatelia upokojili, opísala im hrozivé udalosti. Boli sme na vianočnom podujatí v kostole. V dome boli len Alberta a Doug Carlyleovci. Vrátili sa domov ako tisíckrát predtým. Ja som vošla ako prvá. Doug išiel za nami zatvoriť bránu. Alberta sa vyjadrila, že vyšla na poschode do spálne a počula hlasy z kuchyne. Keď sa Alberta obrátila, aby videla, kto je v kuchyni, zbadala niečo strašné. Videla, že Doug tam stojí so zdvihnutými rukami. Prosím, nie. Videla muža oblečeného v čiernom, ktorý mal v ruke zbraň a mieril priamo na Douga. K zemi! Alberta sa ihneď otočila a začala utekať. Spadla a takmer sa jej nepodarilo výjsť hore schodmi. Alberta vbehla do šatníka v spálni a skryla sa tam. Potom počula výstrely. Tiesňová linka. Rýchlo, Južný Garfield vystrelil. Do domu prišiel muž a asi zastrelil môjho manžela.
Aká je adresa? Južný Garfield. Pomalšie, aké je číslo domu? Ak ma začuje, zastrelí ma. Prví príslušníci, ktorí prišli na miesto, prehľadali dom. Vyšli na poschode a našli Albertu, ktorá sa skrývala v šatníku. Pani Carlyleová, je to v poriadku. Už ste v bezpečí. Viete o niekom, kto by chcel vášmu manželovi ublížiť? Áno, James Henriksen. Pred pár rokmi začali spolu podnikať. Tvrdila, že Doug a James sa krátko predtým pohádali o istom obchode. Alberta si spomenula, že jej manžel raz povedal, že ak sa mu niečo stane, má povedať polícii, že to spravil James. Keď som vypočul Albertu Carlyleovú, rodina mi poskytla telefónne čísla Jamesa Henriksena aj Sary Krevelingovej. Spojil som sa s policajnou vysielačkou a požiadal som, aby tieto čísla poskytli ich operátorovi a zistili, kde sa telefóny nachádzajú. Krátko potom ma informovali, že telefóny sa nachádzajú v meste Watford v Severnej Dakote. Nebol to úplne spoľahlivý spôsob, ako zistiť, či James Henriksen a Sara Krevelingová boli v Spokane alebo niekde inde, pretože mohli nechať svoje telefóny doma. Chcel som však aspoň spustiť proces pátrania. Zavolal som Jamesovi, pretože som chcel vykonať prvý výsluch. Keby bol v Spokane, hneď v ten večer by som ho navštívil osobne. Chcel som počuť aspoň jeho prvú verziu a získať od neho nejakú výpoveď. Prosím. Som detektív Burbridge z policajného oddelenia v Spokane. Mrzí ma, že vám to musím oznámiť, ale váš partner Doug Carlyle bol zavraždený. Zavraždený? Áno, môžete mi povedať, kedy presne ste pána Carlyla naposledy videli? Pred mesiacom prišiel do Severnej Dakoty. Prišiel skontrolovať pozemok. Porozprával som sa s ním o informáciách, ktoré mi poskytla Alberta. Mali ste nejaké nezhody? Nie, vôbec nie. Poprel to. Tvrdil, že s nikým na ropných poliach nemal žiadne problémy. Nie, Doug je skvelý muž. James nepovedal nič, čím by sa inkriminoval, ale detektív Burbridge ho nevylúčil spomedzi podozrivých. Ani po telefonáte som ho nemohol vylúčiť, ale nemal som žiadne dôkazy. Nasledujúce ráno detektív Burbridge vypočul susedov Carlylovcov. Dobrý deň, som z policajného oddelenia v Spokane. Pýtame sa všetkých susedov, či včera večer nevideli niekoho alebo niečo podozrivé. Nevidela som nikoho podozrivého, ale videla som bielu dodávku, ktorú som tu nikdy predtým nevidela. Dodávka bola v okolí domu Carlylovcov asi 2 hodiny pred vraždou. Keď detektív Burbridge tlačovým oznámením všetkých požiadal, aby skontrolovali záznamy z bezpečnostných kamier z 15. decembra, ďalší sused odovzdal nahrávku, na ktorej bola dodávka, v ktorej páchateľ mohol odísť. Majiteľ vzal dodávku do servisu, kde ju predložili. Detektívi sa spojili s oddelením na registráciu motorových vozidiel vo Washingtone. Poskytli nám zoznam 75 dodávok, ktoré sa zhodovali s opisom. V poriadku, ďakujeme. Bolo to užitočné, ale vedeli, že istý čas potrvá, kým si preveria všetkých 75 dodávok na zozname. Medzičasom sa pokúsili overiť tvrdenia Alberty Carlylovej o tom, že James Henriksen chcel vidieť jej manžela mŕtvého. Overili si Dougov vzťah s Jamesom. Detektív Cestnik našiel množstvo dokumentov spojených s firmou Kingdom Dynamics, ktorú Doug Carlyle a James Henriksen spolu založili. Hej, pozri sa na to. Kingdom Dynamics bola holdingová spoločnosť, ktorá mala prenajaté ropné pole, kde mala byť vrtná spoločnosť. Doug a James už mali takmer 2 milióny na prenájom ropného poľa na budúci vrt v Severnej Dakote. Ale teraz ich čakala ešte väčšia výzva. Mali 60 alebo 90 dní na to, aby začali kopať, lebo inak by im prepadla zmluva. Veľmi rýchlo potrebovali získať veľa peňazí. Každá ropná väža by stála 12 až 15 miliónov dolárov, takže by potrebovali asi 100 miliónov dolárov. Bez peňazí na postavenie ropných veží by stratili nájomnú zmluvu aj 2-miliónovú investíciu. 100 miliónov za 90 dní?
Vyzbrojený novými informáciami o jeho podozrivých obchodoch s Dougom Carlylom, detektívi zo Spokénu odleteli do Severnej Dakoty, aby navštívili Jamesa Henriksona. Môžem vám pomôcť? Sme z policajného oddelenia v Spokéne. Chceme sa porozprávať o Dougovi Carlylovi. Čakal som, že vypočujeme hlavného podozrivého, ktorého obchodný partner bol zavraždený. Keby bol nevinný, mal by byť rád, že sme prišli vyriešiť jeho vraždu. Vyklonil sa z dverí. Bol to obrovský muž, mal ramená veľké ako moje nohy a načiahol sa ku mne. Mrzí ma, že ste prišli až sem, chlapci. Ale právnik mi odporučil, aby som sa s vami nerozprával. Povedal, nič vám nepoviem. Odíďte z môjho pozemku. Nepáči sa mi. Nevinný človek by sa tak nesprával. Ich hlavný podozrivý si najal právnika a napätie stúpalo. Detektív Burbridge konečne získal kriticky dôležité nové informácie. Zavolali mi z kriminalistického laboratória. Našli zhodu z DNA nájdenej na rukavici. Výborne. O koho ide? Mohla to byť zbytočná námaha, ale mohlo ma to priviesť aj priamo k vrahovi. Spútané zlo. Detektívy z policajného oddelenia v Spokéne práve dostali výsledky analýzy DNA z rukavice nájdenej na mieste vraždy Dougha Carlyla. Zavolali mi z laboratória, pretože našli zhodu v databáze. Ak je niekto zatknutý alebo odsúdený v štáte, ktorý vyžaduje odobranie vzorky DNA, vzorka je uložená do databázy. Skvelé. Kto to je? Je to Henriksson? DNA sa nezhodovala s hlavným podozrivým Jamesom Henriksonom, ktorý bol odsúdeným zločincom aj podozrivým v prípade zmiznutia v Severnej Dakote. Ide o niekoho menom Timothy Sivkov. Ešte som o ňom nepočul, ty áno? Nie. Cestnik a Burbridge začali rozmýšľať, či mal so zločinom vôbec niečo spoločné. Mali sme meno, ale bol do toho naozaj zapletený? Patrila rukavica niekomu úplne nezainteresovanému? Alebo ju na mieste nechal vrah? Nevedel som to. Detektívy si preverili Tima Sivkova, ktorý býval v Spokéne. Zdalo sa, že nemá žiadne spojenie s Jamesom Henriksonom, ale našli iné podozrivé okolnosti. Už bol vo väzení. Bol viacnásobne trestaný a spáchal ozbrojené vlámania, takže sme vedeli, že je schopný násilia. Beloch, muž, svalnatý 130 kg, zhoduje sa s opisom, ktorý nám poskytla Alberta. Sivkov podľa policajnej správy pracoval vo firme na odstraňovanie azbestu IRS Environmental. Pravdepodobne mal prístup k veľkým dodávkam. Preskúmali sme teda zoznam 75 vozidiel a identifikovali sme jedno podozrivé vozidlo. Firma IRS Environmental mala dodávku, ktorá bola na zozname registrovaných vozidiel. Je to on. Tim Sivkov sa stal hlavným podozrivým z vraždy Dougha Carlyla. Požiadame o povolenie na prehliadku. 14. januára 2014 detektívi našli Sivkova pri jeho dome v Spokéne a prehľadali jeho pozemok. Timothy Sivkov, máme súdne povolenie na prehliadku vášho domu a vozidla. Nemôžem vám v tom zabrániť. Vykonali sme prehliadku jeho vozidla a domu. Burbridge, pozri sa na toto. Vo vozidle bola nájdená čierna kukla, rovnaká, akú mal vrah. Čo to je? A zoznam. Bol to zoznam krokov, ktoré mohli byť prípravou na spáchanie vraždy. Napríklad pripraviť dodávku, trénovať streľbu, naplánovať únikovú cestu a podobne. Bolo tam napísané aj slovo rukavica s otáznikom. Detektívy mali dostatok dôkazov na to, aby vzali Tima Sivkova do väzby. Bol spútaný a zadržaný. Bol hlavným podozrivým v prípade vraždy prvého stupňa.
Siukoa zatkli a obvinili z vraždy prvého stupňa, ale odmietol vypovedať. Vyšetrovatelia museli objaviť jeho spojenie s prípadom sami. Neviem, Siukov a Carlyle nemajú nič spoločné. Pokiaľ viem, nikdy sa ani nestretli. Prečo by ho teda zabil? Obával som sa, že nejaká tretia osoba si najala Tima Siukova, aby zabil Daga Carlyla. Chceli sme zistiť, kto tou tretiou osobou mohol byť. Pozrime sa, s kým Siukov hovoril. Tomu to neuveríš. James v Severnej Dakote. Henriksson? Určite. Zistili, že telefónne číslo patrí Jamesovi Henriksonovi. To odhalilo priame prepojenie medzi Timom Siukovom a Jamesom Henriksonom, čo nám umožnilo dokázať spojenie medzi Dagovou vraždou, Timom a Jamesom. Bol v tom však jeden problém. Ešte stále sme nemali dosť dôkazov na to, aby sme Jamesa Henriksona zatkli za vraždu. Detektívy zo Spokane na internete zistili, že Henriksson bol podozrivým aj v prípade zmiznutia Caseyho Clarka v Severnej Dakote. Preto sa spojili s agentom Trudelom, aby sa podelili o informácie o podozrivom. Čokoľvek môže byť pre nás relevantné. Informoval som ich, že im radi poskytneme akékoľvek informácie. Čo pre nás máte? Vtedy sa obe vyšetrovania spojili. Agent Trudel informoval detektíva Burbridgea, že jeho vyšetrovanie finančných zločinov sa blíži ku koncu. Získali sme povolenie na prehliadku Henriksonovho domu. Identifikovali sme niekoľko svedkov, ktorí videli Jamesa so zbraňou. James v minulosti spáchal isté zločiny, kvôli ktorým nesmel mať v držbe strelnú zbraň. V kombinácii s vyšetrovaním finančných zločinov to stačilo na udelenie povolenia na prehliadku jeho domu. Už ho máme vo väzbe. Dajte nám vedieť, ak niečo nájdete. Isté. 14. januára 2014 ráno agenti vykonali prehliadku domu. Keď sme vykonali prehliadku Henriksonovho domu, Henriksson ani Krevelingová neboli doma. Pri prehliadke našli neoceniteľný dôkaz. Agent Trudel, poďte sa pozrieť, niečo som našla. Máme ho. Zabáte ju. Pošlem niekoho do kancelárie, aby začali pracovať na vystavení zatykača. James Henriksson ako trestaný zločinec nemohol mať legálne v držbe strelnú zbraň. Ešte predtým, ako po ňom začali pátrať, Trudel dostal odkaz. Agent Trudel, volali nám z úradu šerifa. Ozvala sa nám Sarah Krevelingová. Povedala, že sa vracia do Watford City, aby zistila, čo sa deje v jej dome. Súhlasila, že sa nasledujúci deň na úrade šerifa stretne s detektívom Schmidtom. Zistite, kedy príde. Potrebujem sa s ňou porozprávať. V poriadku. Nasledujúci deň, tesne pred rozhovorom so Sarou Krevelingovou, Trudelovi zavolal detektív Burbridge zo Spokénu vo Washingtone. Práve sa idem porozprávať so Sarou Krevelingovou. Ešte predtým, ako na to mal šancu, mu Burbridge prezradil šokujúcu informáciu. Hovoril som s informátorom. Zavolal mi informátor. Bol to muž hispánskeho pôvodu, ktorý bol vo väzení zapletený s mexickou mafiou a pracoval pre Jamesa. Povedal mi, že sa mu ozval James Henriksson. Zdá sa, že má ďalšiu obeť. Kto je to tento raz? Jeho manželka Sara. Bolo to takmer neskutočné. Bolo úplne šialené, že chcel zavraždiť svoju manželku. Máš šťastie, lebo sa s ňou práve idem porozprávať. Vtedy sme už vedeli, že Henriksson je ochotný spáchať vraždu, ale nevedeli sme, ako ďaleko je ochotný zájsť a koľkých ľudí je ochotný zavraždiť. Keď Sara prišla na úrad šerifa, agent Trudel rýchlo zmenil plán. Naším cieľom bolo dosiahnuť, aby Sara spolupracovala s políciou a poskytla nám informácie o tom, akým protizákonným činnostiam sa James venoval. Agentovi Trudelovi teraz však viac záležalo na tom, aby Saru varoval, že jej život je v ohrození. Sara, máme spoľahlivé informácie o tom, že váš manžel sa snaží najať niekoho, kto vás zabije. Čože? James by také niečo nikdy nespravil.
Bola v šoku. Dal som jej chvíľu, aby to spracovala. Musíte to brať vážne. Máte nejakú predstavu, prečo by vás váš manžel chcel zabiť? Ukázalo sa, že James Henriksson nepodvádzal len svojich investorov. Spútané zlo. Detektívy práve informovali Saru Krevelingovú, že jej manžel James Henriksson, podozrivý z vraždy na objednávku, si vybral svoju ďalšiu obeť, ju. Máte nejakú predstavu, prečo by vás váš manžel chcel zabiť? Rozprávali sme sa o rozvode. Ich manželské problémy sa začali na konci roka 2011, keď James a Sara boli na vianočnej párty svojho obchodného partnera. James! Ahoj. Som rád, že ste mohli prísť. Poznáte moju nevlastnú dcéru Peyton? Nie. Peyton! Ahoj. Moja pícha. 18-ročná Peyton 32-ročného Jamesa hneď zaujala. Ahoj. Teší ma. Bol síce ženatý, ale vždy sa snažil zviesť aj iné ženy. Netrvalo dlho, kým James Henriksson začal venovať pozornosť krásnej Peyton Martinovi. Peyton bola kráľovná Rodea a veľmi pekná dievča. Jeho typickými obeťami boli mladé ženy, ktoré mohol poblázniť. Môžeš mi priniesť pohár vína, drahý? Isté. Ďakujem. James a Peyton si krátko po zoznámení spolu začali. Keď sa o tom Sara dozvedela, samozrejme, že ju to rozúril. Všetko si pokazil. Vyzerám kvôli tebe ako idiot. Prisahám, že som sa Peyton ani nedotkol. V priebehu roka od prvého stretnutia Peyton Martinová čakala Jamesovo dieťa. To bol začiatok ich dlhej cesty k rozvodu. Hrozba rozvodu mohla byť pre Jamesa ďalším možným motívom na vraždu manželky. Presne vedela, ako prebieha jeho podvod. Bál sa, že bude proti nemu svedčiť. Počas výsluchu bola pre vyšetrovateľov hlavnou prioritou Sarina bezpečnosť. Čo ak zistí, že som s vami hovorila? Nemôžete sa vrátiť domov a nesmiete o tom nikomu povedať. Vyšetrovatelia ešte stále nemali dosť dôkazov na to, aby Jamesa Henriksona zatkli za vraždu na objednávku, ale mali zatýkač za ilegálnu držbu strelnej zbrane. Ponáhľali sme sa. Museli sme vypátrať Jamesa. Tu je Trudell. Máte už polohu Jamesovho telefónu? Vyšetrovatelia zistili, že Henriksonov telefón sa nachádza v malom meste Menden v severnej Dakote, ale nepoznali jeho presnejšiu polohu. V poriadku. Mám tu niekoho, kto mi možno pomôže. Viete, prečo by James mohol byť v Mendene? Áno, býva tam jeho kamarát. Poskytla nám meno niekoho, koho tam James poznal a zistili sme jeho adresu. Vyšetrovatelia sa ponáhľali na danú adresu a potom čakali. Zabezpečili sme oblasť a čakali sme, kým vyjde. Krátko na to vyšiel z domu Henriksson. Je to on. Poďme. Vystúpili sme z auta a vykonali sme prehliadku. James Henriksson, ste zatknutý. Dobrý deň, ako sa máte? Zdvihnite obe ruky nad hlavu. Okamžite. Nespolupracoval. Nechal si ruky vo vreckách a zahrával sa s nami. Ktorú ruku? Túto? Alebo túto? Nezahrávajte sa s nami, James. Zdvihnite obe ruky nad hlavu. Vždy, keď niekto neposlúcha naše pokyny, sme trochu znepokojení z toho, čo sa môže pokúsiť spraviť. Ste zatknutí za prechovávanie strelnej zbrane. Keď bol James Henriksson konečne vo väzbe, vyšetrovatelia vykonali prehliadku jeho počítača a telefónu. Zistili, že plánoval únik s Peyton Martinovou. Musím na chvíľu odísť, kým sa všetko upokojí, ale nemôžem odísť bez teba. James a Peyton chceli ísť do nejakej krajiny, ktorá nevydáva zločincov do Spojených štátov, aby James nemohol byť zatknutý za svoje zločiny. Ľúbim ťa.
Spravím všetko preto, aby to medzi nami fungovalo. Zosobášme sa. Sľubujem, že ti nikdy nič nebude chýbať. Narozprával jej neuveriteľné príbehy o tom, že sa zosobášia na jachte jeho kamaráta v Karibiku. Rozprávali sa o tom, ako si zmenia mená. Peyton mu na všetko naletela a začali spolu s ním plánovať nový život v zahraničí. Myslím si, že Peyton bola pomerne naivná a ochotná s ním ísť z lásky alebo z mladíckej nerozvážnosti. Vyšetrovatelia ďalej hľadali dôkazy proti Henriksonovi a narazili na zatiaľ najväčší dôkaz. Timothy Sjukov, ktorý vykonal vraždu Daga Carlyla, zmenil názor a rozhodol sa, že chce vypovedať. Tim Sjukov sa dozvedel, že sa jeho prípadu ujmú federálni agenti a že na rozdiel od štátu Washington, Spojené štáty vykonávajú trest smrti. Čo sa teda stalo? S Jamesom sme sa spoznali prostredníctvom spoločného kamaráta, ktorý mi povedal, že James potrebuje niekoho, kto ochráni jeho firmu. Začal bez váhania sypať informácie a detaily. Asi o rok neskôr mi povedal o Dougovi Carlylovi. Chcel, aby som ho zabil. December 15. 2013 Sjukov sledoval dom Daga Carlyla a bol pripravený vykonať Henriksonov plán. Tim sa vyjadril, že vzal dodávku firmy IRS Environmental, prišiel do susedstva a skryl sa za domom Carlylovcov, kde čakal, kým prídu domov. Po dvoch hodinách bol pripravený vzdať to, ale Carlylovci konečne zaparkovali na príjazdovej ceste. Sjukov videl, ako Alberta zadným vchodom vošla do domu a Doug vošiel hneď za ňou. Povedal, že Doug Carlyle vošiel dovnútra a načiahol sa, aby za sebou zatvoril dvere. Timothy vtedy vložil do dverí nohu. Ani slovo. A rozkopol ich. Vtedy ho Doug Carlyle poprvý raz zbadal. Bola tam malá chodba, ktorá viedla do kuchyne. Prosím, nerobte to. K zemi! Vtedy Sjukov zbadal Albertu. Stála na schodisku a pozerala sa na neho. Myslel si, že možno má zbraň a spanikáril. Povedal nám, že strieľal, až kým nemal prázdny zásobník. Keď Sjukov utekal z miesta činu, omylom mu niečo spadlo. Povedal mi, že si priniesol koženú zváračskú rukavicu, keby náhodou musel rozbiť okno, aby sa dostal do domu. Iróniou bolo, že DNA zanechal len na rukavici, ktorú si vzal preto, aby nezanechal DNA. Bez tej rukavice by sme ešte stále pátrali po neznámom páchateľovi. Vďaka nahromadeným dôkazom a Sjukovmu priznaniu, vyšetrovatelia zistili, prečo James Henriksen chcel vidieť Daga Carlyla mŕtvého. Dobre, som tu. O čom chceš hovoriť? O tej nájomnej zmluve. Krátil sa čas na uzavretie nájomnej zmluvy. Ak nemali 100 miliónov dolárov na postavenie vrtných veží, ich dohoda by prepadla a prišli by o investíciu. Povedal si, že to dokážeš. Áno, ale potrebujem viac času. Už nemáme čas. Namiesto toho, aby prišiel o príležitosť, si Henriksen našiel nového investora s plnými vreckami a jednou prísnou podmienkou. Investor Jamesovi povedal, že za žiadnych okolností nebude spolupracovať s Dougom Carlylom. Carlyle sa však odmietol vzdať dohody. Myslím si, že jediným dôvodom na vraždu Daga Carlyla bolo, aby James mohol byť jediným, kto na vrte zarobí. O dva mesiace neskôr bol Doug zavraždený. Už sme skončili. Detektívov prekvapilo, že detailmi o Dougovej vražde sa Timovo priznanie ešte neskončilo. Netušili sme, že sa to takto zvrtne. Bolo to úplne nečakané. Doug nie je jediný, koho som pre Jamesa zabil. Ako to myslíte? O kom hovoríte? James ho volal Casey. Vo februári 2012, takmer 2 roky pred vraždou Daga Carlyla, Sjukov odišiel z mesta Spokane vo Washingtone do Watford City v severnej Dakote, kde sa stretol s Henriksenom. Ďakujem, že si prišiel. Akú si mal cestu?
Celkom dobrú. Počul som, že máš nejaké problémy v práci. Áno. James mu povedal, že Casey je jedným z jeho šoférov a chce odísť ku konkurencii, čo by mu znížilo zisk. Nahnevalo ho to. Potreboval, aby zavraždil Christophera Clarka. Silkov povedal, že to spraví. Prišiel preto, aby si zarobil. Koľko ma to bude stáť? 20 000. 20 000? Silkov mu vysvetlil, že ide o vraždu prvého stupňa a James súhlasil, že mu tú sumu vyplatí. Nasledujúci deň, teda 22. februára ráno, Casey prišiel do firmy Blackstone, aby odovzdal svoju kreditnú kartu. Netušil, že práve vstúpil do pasce. Prosím. Výborne. Som rád, že som ťa zastihol. Chcem ti niečo ukázať. Dobre, poďme. Plán spočíval v tom, že James vezme Caseyho do dielne, aby mu ukázal motocykel. V dielni James zoznámil Caseyho s Timothym Sukom. Tom, toto je Casey. Teší ma. Tim Sukov, teší ma. Motocykel je vzadu. Henriksson potom odviedol Christophera Clarka k motocyklu a povedal mu, že mu chce niečo ukázať. Keď bol k nemu Casey otočený chrbtom, Timothy Sukov chytil rukoveď 750-kilového zdviháku a zozadu pristúpil ku Christopherovi Clarkovi. Christopher spadol na podlahu. Bol mŕtvý. Sukov a Henriksson sa neskôr zbavili Caseyho auta a pochovali jeho telo na vzdialenom mieste. Henriksson nie len, že zavolal Christophera do dielne, ale predstavil ho aj mužovi, ktorý ho zabil. Sukov vôbec nezaváhal, keď mu potriasol rukou, pozrel sa mu do očí a zavraždil ho. Boli naozaj strašní. Na základe Sukovho priznania bol James Henriksson obvinený zo sprisahania, navádzania na trestný čin a vraždy na objednávku v prípadoch Caseyho Clarka a Douga Carlyla. Keď prokuratúra pripravovala prípad, prokurátori našli dôkazy o tom, že Henriksson si objednal vraždy viacerých ďalších obchodných partnerov, vrátane Jeda McClura z prepravnej spoločnosti. Nikdy by mi ani nenapadlo, že sa ma pokúsi zavraždiť. Ak poviem, že som mal šťastie, bude to slabé slovo. Bolo to neuveriteľné šťastie. Nie je žiaden dôvod na to, aby som prežil len ja a ostatní nie. 26. februára 2016 bol James Henriksson uznaný vinným z 11 obvinení vrátane objednania vražd Douga Carlyla a Christophera Caseyho Clarka. James mohol dostať oveľa miernejší trest, keby sa priznal a povedal nám, kde sa nachádza Caseyho telo. Ale odmietol. Myslím si, že si to tajomstvo chcel nechať pre seba. Spolu s detektívom Cestníkom sme dvakrát vzali Tima Sukova do severnej Dakoty s cieľom nájsť telo Caseyho Clarka. Skúsili sme všetko, čo sme mohli, aby sme našli jeho telo a poskytli jeho rodine útechu. Myslím si, že Timothy Sukov sa naozaj snažil pomôcť nám, ale nepamätal si to. James bol odsúdený na dvojnásobný doživotný trest. Timothy Sukov bol odsúdený na 30 rokov. Sarah Krevelingová sa po svojej spoluúčasti na podvode priznala k sprisahaniu za účelom spáchania podvodu a bola odsúdená na trojročný podmienečný trest pod dozorom kurátora. James Henriksson bol ako monštrum a zničil kohokoľvek, len aby získal, čo chcel. Keby som od začiatku vedel, aký je, nikdy by sme nezaložili Blackstone. A ľudia by boli stále nažive.